Kedysi dávno v kráľovstve ukrytom pod hlbokou zimnou snehovou prikrývkou žilo dievča menom Popoluška. Bola jemná, múdra a láskavá ku všetkým živým tvorom. No jej macocha a nevlastná sestra sa k nej správali kruto. Kým oni nosili krásne šaty a sedeli pri teplom ohni, Popoluška musela drhnúť podlahy, vláčiť ťažké vedrá s vodou a starať sa o zvieratá v studenej maštali. Aj keď mala ruky drsné a šaty roztrhané, jej srdce zostávalo čisté. Šepkala svoje sny holubom a hladkala svojho bieleho koňa v maštali, zverujúc mu svoje tajomstvá. Neraz sa priznala, že túži po princovi, niekom dobrom a statočnom, ktorý by uvidel jej pravé srdce a vyslobodil ju z tohto ťažkého života. Jedného mrazivého rána, keď kráčala lesom a zbierala drevo, stretla starého muža s unavenými očami. Vyzeral hladný a slabý, preto sa s ním podelila o malý kúsok chleba, ktorý si niesla vo vrecku zástery. Oči starca sa rozžiarili vďakou. Dala si, aj keď sama máš málo, povedal ticho. Vezmi si tieto 3 lieskové oriešky. V každom sa skrýva tajomný dar. Použij ich s odvahou a tvoje priania sa môžu splniť. Popoluška si oriešky opatrne vložila do zástery a vydala sa domov, jej myseľ bola plná snov o princovi, ktorého nikdy nestretla, no často si ho predstavovala. Ubehlo niekoľko dní a kráľovstvo oznámilo kráľovský hon. Dedania sa zhromaždili na zasneženom nádvorí, aby videli jazdcov. Zazneli trúbky a na ich čele jazdil mladý princ, silný, udatný a krásny. Popoluška stála medzi davom, krčovito zvierala svoju zástera. Jej orieškové oči sa rozšírili, keď ho zbadala, a na okamih sa čas zastavil. Bol presne taký, ako vo svojich snoch, urodzený, dobrosrdečný a plný života. Aj keď ju nevidel, jej srdce zašepkalo, to je on. Ale macocha sa len zasmiala. Ty na hone. V týchto handrách a zablatenej obuvi. Ostaň tu a dokonči práce. Neskôr sama vo svojej izbičke Popoluška vzala prvý oriešok. Trasúcimi sa rukami ho rozlomila a von sa vysypalo krásne poľovnícke oblečenie. Mäkké čižmy, jemný plášť a luk hodný jazdca. Za dozoru holubov sa Popoluška obliekla, vysadla na svojho bieleho koňa a vyrazila do lesa. Medzi lovcami si ju princ všimol. Bola rýchla, bystrá a pôvabná, zatienila aj tých najodvážnejších jazdcov. Aj keď odišla skôr, než sa jej stihol spýtať na meno, nemohol na ňu zabudnúť. Spomienka na ten deň zostala a čoskoro palác oznámil veľký bál. Každá panna v krajine bola pozvaná, lebo princ hľadal svoju budúcu manželku. Macecha a nevlastná sestra boli celé bez seba, zdobené hodvábom a šperkami. Ty nikam nepôjdeš, Popoluška, zasičala macocha. Ostaň a zametaj popol. Palác nie je miesto pre teba. Popoluška sa ticho rozplakala vo svojej izbe, ale spomenula si na druhý oriešok. Rozlomila ho a z neho vypadli tie najkrajšie šaty, strieborné ako mesačný svit, so sklenenými črievičkami, čo sa trblietali ako hviezdy. Oblečená v kúzl sa vykradla do noci a vošla do tanečnej sály. Zo schodiska sa rozhliadla a tam bol princ. Jeho oči si okamžite našli jej a v tej chvíli obaja vedeli, toto je láska, na ktorú čakali. Tancovali spolu celé hodiny, ich smiech sa niesol nad hudbou. Princ cítil, ako by ju poznal odjakživa. Popoluškiné srdce sa chvelo radosťou, jej sen sa stal skutočnosťou, jej princ bol tu. No pred polnocou utiekla, nechajúc za sebou len striebornú črievičku a ozvenu svojho úsmevu. Na druhý deň princ prehľadával celé kráľovstvo, nesúc malú sklenenú črievičku. Prisahal, že nájde pannu, ktorej bude pasovať. Napokon prišiel aj k Popoluškinmu domu. Nevlastná sestra sa pokúsila natlačiť svoju veľkú nohu do črievičky, ale márne. Potom vykročila Popoluška, srdce jej bilo divoko. Vložila svoju drobnú nohu do črievičky a tá jej sadla dokonale. V tom okamihu rozlomila tretí oriešok a objavili sa šaty ešte krajšie než predošlé. Stála tam žiariaca už nie v handrách, ale ako pravá dáma, akou vždy bola.
Princ uchopil jej ruku, jeho oči žiarili láskou a istotou. Posadil ju na svojho koňa a spolu cválali do zasneženého lesa, nad nimi krúžili holuby. A tak dievča, ktoré kedysi len snívalo o láske, ju našlo v princových očiach. Od toho dňa bola Popoluškina dobrota odmenená a jej srdcová túžba sa naplnila.